Leo, poď Leo, mákaj. Čau ľudia, vítam u nového videa a v dnešnom videu sa urobíme schovky na Silvestra časť 3. Wow! Ideme zase do tej skrine. Dúfam, že sa nám pošťastí. Že čo? Že ľudia ideme do tej skrine, ale mám tu trošku inší nápad. Ľudia, ideme tam. Držte palce. Ne, pani, jsme tu. My jsme se tu dostali. Môžete. Že môžete už ísť. Tu som, dámy a pani. Áno, vlastne. Dámy a pani, už idú. Našli sme narazníka Bank. Dámy a pani, ale to im... Dobre, počítame tu. Ideme. Ešte nie. Zahas. Dámy a páni. Vypnúť tu máš. Čo je to? Sa pozrela vysáčka. Čo je toto? To čo je? Čo je? Toto je prvý. Ešte nie. Ešte sa schovávajte. Dámy a páni, to je váš obľúbený youtuber Big Game Hater. Určite. Viete čo? Tuto sa schoval. A si predstavte, že ona otvorila skriňu, nechaj to. A hneď to zabrala, pretože si myslela, on tam určite nebude. Fuck you! What the hell? No way! Ešte také detské videá. Nechávam, kto môže pozerať také detské videá. Iba kid. No a ticho. Asimestra, alebo Bouchala, alebo Fizi, alebo Mr. Whisker ste tu, no tak tu je váš najobľúbenejší fanúšek, co ja vás pozerám. A Asimestra, alebo kto dávajte viac videí, bo furt vás sledujem na ticho buď, na YouTube, hej, tak viac videí chcem od vás. A keď sú to inšie deti, no tak vás pozdravujem. No ideme hľadať. Takže schválne poďme a uvidíme, koho nájdeme ako prvého. Leo, otvor to. Zahas to. Lebo to vypáli oči. Dámy a páni, ideme sem. Ja si vám dám svetlo, bo tak ľuďom tak hovno vidno. Ale toto sa deje často. Tu sme ako vo svetle. Tam som. Bude jedna alebo oba. A Karina tam je? Hej. Karina, poď. Máme, Diana bola prvá, ale idú počítať samozrejme oba. Choďte do detskej. Ja vás počítať. Toto je Simen. Tak, kde ideš? Tu. Oni idú
počítať. Dámy a pani, ideme na to. To nebolo biele. Čo bolo oranžové? Otvor tam tú skriňu. A čo bolo oranžové? Dámy a pani, prosím vás, dajte nám chvíľočku. Ja sa musím vysieť skovku, tak sa vám ozveme. No. Dámy a pani, asi máme luxusnú schovku. Čo ľudia, ja sa vám ozvem po schovke a ideme. Čo chcem vám? Dámy a pani, ideme na to. Dámy a pani, no je to tak, tamto máme Neymara, druhého Neymara, tam hore je Ronaldo. A to je štvrtý Neymar. Tretí vám aj nevie počítať. A keď sa pozrieš na tabulnicu, tak pozrieš oči, ako by si sa do hája pozeral. Dámy a pani, Ukáž mi Lego, aké stávaš. Ukáž mi Lego. za chvíľu Ukáž mi ideme. Lega. Dobre, snikni. Čo ma biješ? To robím do videa, tak to bude ticho. Niečo, nemôžem to Lego. No, toto sú moje stavby, občas sestriny, ale väčšinou sú moje. Dámy a pani, ak sledujeme viacej takýchto videí, určite like, odbery, by sme chceli. Tak tešíme sa na vás a za chvíľu môžeme ísť na druhú časť. Raz, čo nebudem do zajtra. Dámy a pani, tešujte sa na rok 2025. Ak áno, dajte like, ak nie, dajte odber. Teda, ak nie, dajte like, ak áno, dajte odber. Určite ideme na to. Možno sekundu. Dámy a páni, ideme na to. Tak, snáď to vyjde. Poďme. To nevidno. Aha. Dámy a páni, prepáčte, mali sme trošku poruchy s tabletom. Ale teraz už to ide. Samo, ak chcete nám poradiť nejaké schovky, tak ja vám tu urobím ten house tour, aby ste nám mohli poradiť v komentároch, kde by sme sa tak mohli schovať, že by to bolo totálne neviditeľné. Takže určite dajte lajky, odbery a napíšte nám tu so Simonom do komentárov.